Kocia taká chorá, tá vyzdravela. Ani to nemôže nikto vypovedať, ani to nemôže nikto vypovedať. Čaute priatelia, vítajte späť na YouTube kanáli Život v prírode Bushcraft. Ja som sa vybral dneska do prírody a idem pozrieť na nejaké tie zimné huby. Idem pozrieť na tie moje miesta, kde vie rásť uchovec bazový, Judášovo ucho. Sú tu všade stromy bazy čiernej, takže tam viem, že vždycky niečo, no nie vždycky, ale keď sa darí, tak niečo nájdem. A mal som už také tušenie, že to počasie je také, keď sú teploty nad nulou a je to dosť vlhko, tak vtedy vedia začať celkom rásť, tak som bol zvedavý, či niečo nájdem, a zatiaľ som už niečo objavil, tak som zvedavý, aké úlovky a kúsky sa mi dneskam podarí. Uvidím, jak bude čas, tak by sme si ukázali aj nejaký rýchly recept, čo si z neho rýchlo pripraviť takto v prírode. Nie je to zaujímavé, lebo veľa ľudí ho nezbiera, ale pritom je to skvelá huba, hlavne čo sa zdravia týka. Aj keď chuť nie je nejaká výnimočná, skôr je to neutrálna, tam kde ho dáte, tam sa prispôsobí. Ale to všetko nás čaká a uvidíme, čo sa nám dneskam podarí. A ja idem čosi nazbierať, pozbierať a spolu si to tu všetko prejdeme. Niekedy rastú až Pánu Bohu do okien. Nie všade sa dá dostať, ale kde sa dá, tak niečo nájdem. Vyzerajú také mladučké, že akurát sa to rozbieha, že paráda. No, nie všade dočiahnem. A z bazy čiernej sa robia aj pišťalky. Tento vyzerá taký mladučký trošička, tak ja si pozriem, akom bude stave, a zoberiem si jednu túto haľúsku na doma, si urobím pišťalku. Mohlo by to byť odtiaľ toto, lebo tu je. Pozriem sa na to. No. Ako môžete vidieť,
Preto sa to používa na pišťalku, lebo tuto v strede je taká mäkká dreň, ktorá sa dá ľahko vydlabať a máme potom dutú rúrku. Pár malých kúsočkov na inej lokácii. Tie väčšie zoberiem troška. Poberiem to tu a presunieme sa na ďalšiu. Chcem ísť pozrieť takému môjmu stromu. Ten vie ma tak prekvapiť. Tak som zvedavý, či tam aj teraz spolu niečo nájdeme, tak sa necháme spolu prekvapiť a som zvedavý, no. Potôčik tuto, ktorý je vedľa, zatiaľ moc neteče. Nejako si všímam, že poslednú dobu je tej vodičky v prírode ako si menej, ako som bol zvyknutý. Neviem, asi sa nám tratí troška. Aj tu je taký pekný vodopádik, ale úplne vyschnutý. No toto miestečko pekne teda v strede medzi týmito dvoma stromami pekne tam teče dole potôčik. Teraz to tam len tak ledva teče a to je tam z toho pekný vodopádik. Vždycky je to krásne, no teraz tej vody tu nie je moc. Priatelia, takže žiadny chubársky šok sa nekoná, čo som prekvapený, lebo to ste sledovali aj iné videá, tak na tomto strome tento kmeň bazy čiernej býval často úplne porastený uchovcom bazovým, čiže boli tam nádherné kúsky. Zatiaľ som tam našiel len taký mini kúsok, tak hádam sa mi to tu rozrastie ešte, ale tak som myslel, lebo väčšinou keď som aj tam nenašiel nižšie, tak tuto som zase našiel a teraz je to nejako opačne, že tam som čosi našiel a tu zase nie, ale tak príroda si určuje sama, kde, kedy čo bude rásť, takže ja sa môžem len prispôsobiť. No tak pôjdem ešte pozrieť na nejaké iné miesta. Takže nejaké kúsočky som tu našiel na tomto strome, tak zobereme a pokračujeme ďalej. No, takže aj tuto pri zemi čosi sa dá nájsť. Títo fešáci, to nepotrebujeme. Malinké nechám a toto je celkom fajný kúsoček. Takýto pekné zdravúčky. Tak tuto za mňou už vidíte, už je tu viacej vody a tu už by sa dalo aj pekne otužovať. Však sa pozrite sami. Paráda, že?
priatelia, som sa ešte presunul v poslednej lokácii, kde môžem niečo nájsť a sú tu takéto krásne dva kúsočky a to sú, jak sa hovorí, ukážkové čerstvučke, výborné. Takže predsa ešte aj tuto vidím troška, len normálne ten kmeň bazy normálne ide cez ten potok, takže neviem, či sa tam mi chce liepňať. Tak aby to malo aj tu nejakú tú akciu, to video, tak idem sa tam dole na to pozrieť. Lebo sú tu celkom pekné kúsočky. Tak ja si to tu pôjdem naoberať. Paráda je to. Tu celkom hojne toho. Tak ja už som na mieste a pôjdem sa tu troška rozložiť. Priatelia, ako vidíte, tak ja už som sa tu troška rozložil. Mám tu nejaké tie ingrediencie, čo si chcem spraviť. Chcem si proste urobiť takú, dá sa povedať, na taký čínsky spôsob. Ten uchovec bazový. Mám tu už takúto hotovú rýžu, čo je veľmi dobrá vec, nemusíte čakať, stačí len použiť a už je hotová, takže len ju treba troška chvíľočku prehriať a ona nažije, čiže super. Ja najskôr si pôjdem čajíček spraviť a nejaký ten postup si potom spolu ukážeme, ale najskôr si idem pripraviť nejaký čajík, nech tu mám čo popíjať popri tom varení. Kým sa mi, priatelia, čajík bude variť, tak ja si tu troška očistím cibulku a mrkvičku. Nejaký ten základ nech máme. Celkom príjemne, keď nefúka vietor, je parádne, čiže super. Ako sa hovorí, základ každého jedla je cibula, tak my si nakrájame
do toho aj tú cibulku. No, ja použijem aj troška tej mrkvičky. Troška si ju očistím. No. Kým sa mi ten čajík uvarí a pôjdem si to tu troška nakrájať. No a ja môžem pomaličky ísť pripravovať toto jedlo. Dám si na panvičku tú mrkvičku, cibulku, pridám olej, pôjdem si to tam začať pražiť troška. Opražíme si to na oleji. No, tu si dáme rečajíček. No. Olejík. A začneme troška pražiť. Troška olejka, nech sa nám to klže. No. A toto si my zatiaľ opražíme. Ja si pôjdem vychutnať aj čajík a iné veci. Ale toto potrebujem opražiť a
Čo som to chcel? No poďme si naliať čaj aj a toto troška nakrájame ty judášové uši si potom tu ešte. Nech si to pripravíme. No. Pekne sa mi to opraží. Ja si dám zatiaľ troška teplého čajíku. No a čo? Teraz tam pridám troška medíku pre chuť. Nech sa mi to skaramelizuje. No. No a pôjdeme za chvíľku pridať tie judášové uši. A teraz, priatelia, si pridám troška vodičky. Nech sa to, lebo keby to dáme do oleja, to uchovec bazový, tak on prská a potrebujeme aj nejakú, pridáme ho tu. Mám tu nejakú masok z nejaký bujón, nech to má troška náhrada bujón, teda vývaru. Tak uvidíme. Aby sme to neprehnali so slanosťou. Radšej menej potom pridáme. Lebo pôjde tam teraz aj tá sojová omáčka, tak uvidíme. A podľa chuti prisolíme, odsolíme, uvidíme. A
alebo troška pridáme vody. A pekne si toto povarím teraz. Takže priatelia, teraz tak 10 minút, 15 si to takto, nech to Judášovo ucho troška zmekne. Povaríme a potom tam pôjdeme pridať tú rýžu a len premiešame a majstrovské kulinárske dielo, hotový gastronomický zážitok budeme mať hotový. Pokoštujeme. Keď sa pridá tá rýža, tak si myslím, že to bude ideálne zladené. Máme tu rýžu basmati, čo sa hodí. To od jednej nemenovanej značky. A to tam pekne pôjdem pridať. Tak som zvedavý. Ešte chvíľočku to povarím a pridáme tam tú rýžu. Jaj, bože, toto je relax. Akurát ma napadlo, že tuto, keď už tu takto som pozeral niekde na Facebooku alebo kde teraz sú samé tá umelá inteligencia, to MI, čo vytvárajú všelijaké tí videá. Ja keď niekedy vidím tí komentáre, keď niekto to tam úplne vidno, že to je vytvorené touto umelou inteligenciou a tí ľudia fakt skutočne tomu veria, tam sú desiatky komentárov, že vždycky viete, ide samozrejme nejaký o to vytvoriť niečo, čo dojme alebo čo, a tí ľudia fakt tomu veria, že je to skutočné, takže fakt ja nechápem. No ale toto isto nie je žiadna umelá inteligencia, toto je krutá realita tuto. Takže paráda. No a uvidíme, ako to bude chutiť. Takže už tu máme tú zmesku a teraz tam vykydnem túto rýžu. Nech mi dojde, lebo ona je taká, dá sa povedať, už hotová, len ju treba ešte chvíľočku dorobiť. No tak to vyzerá. No. Nechám ju takto v tom prehriať. Musím sa ju troška potom rozdrobiť. A budeme to mať také rízetko. Keď sa zohreje. Nažije v tej omáčke, zohreje sa s tou šťavičkou. Pôjde lepšie rozdrobiť. A ju musím troška nechať zohriať. A potom uvidíme ten finálny výsledok za chvíľočku a nechám to ešte dôjsť. Prevariť s tým. Ako vidíte, tá rýža už pekne nažila. Už nasáva do seba všetky tieto výborné chute, ktoré sme tam pridali.
stačí chvíľočku. Kde mám také spojené, to som pekne rozdelil. Už to ide ľahúčko, keď je to zohriaté tá rýža. A vyzerá to celkom lákavo. To vám to ukážem zblízka. A sami môžete povedať, že ako to bude vyzerať. Už aj nejakí komári sa tu dostávajú. Asi tiež nemôžu odolať tomuto gastrozážitku. Sviňa páli. Čakaj. No. A ja to môžem ísť túto moju rýžičku ochutnať. Ako vyzerá. Ako vyzerá, ste videli, ako chutí. Jednoduchá, dobrá rýža s cestovino. S čerstve nazbieraným uchovcom bazovým, ľudášovým uchom, ktoré príjemne chrumká. Fakt je to dobré. Nič zložité a ani čo sme pridali z prírody, čo sme tu našli. Mám rád kombináciu medu a sojovej omáčky, tak takéto niečo môže byť. Tieto ostatné huby, kde si ušuším a zase použijem niekedy aj doma na takéto prípravy. Takisto veci aj ostrokyslú polievku alebo také niečo. Mi tu všetko padá do toho, tu z prírody. Sem tam nejaký komár, sem tam niečo zo stromu, ale to k tomu patrí. No. Už je nevýhoda toho, že teraz sa už úplne skoro stmieva. Za chvíľku už je úplná tma. Už to nič nie je vidno potom. A človek má menej času. Takže to idem ešte vychutnať a ešte sa vám ozvem. Ale je to dobré. Veľmi chutné. A táto rýža, keď je hotová, nie je toľko starosti s tým. Aj vám to vydrží, nemusí to byť v chladničke.
Samozrejme by ste tam mohli pridať nejakú cestovinu. Alebo čo no. Sú aj také čínske cestoviny. Takže v pohode aj to. Ale ja som tzv. Rýžový. Ale rýžu môžem na všetky spôsoby. Ja ešte dopijem tento čajík. To bolo jablko školica. Taký ľadový už. Však nemrzne, ale je okolo nad nulou čosi, takže no hovorím dneska, čosi sme našli. Bol som sa pozrieť, takže rastie čosi aspoň na pár. Ja, že toto som bol normálne, som to zblajzol a normálne som prekvapený, že čo som to dobre vymyslel. Varil som to prvýkrát, takže tak omáčku takúto sojovú med to používam do činy alebo takto. Takže ma napadlo, že takéto niečo a je to fakt bolo chutné. Aj túto rýžu som chcel proste ukázať, že sa dá aj takáto so sebou zobrať, keď človek nemá toľko času. No, tak čo no. Hovorím, ja som si to tu dneska vychutnal. Ja si pôjdem pomaličky teraz to tu už pobaliť ale ešte si tu chvíľku oddychne, lebo jak sa mi nechce, keď sa človek naje. Teče voda, teče po kameňu čerka, šo mene mamočko, šo mene mamočko. Takže priatelia, ja už pomaličky, ale isto postupujem domov. Tak dneska dúfam, že ste si to užili. Ja som bol normálne celkom prekvapený, bolo to dobre, chutné, takže super. Rýchle, jednoduché, samozrejme môžete si tam dať hociakú zeleninu, barčo, čo sa vás napadne. Toto bol len taký rýchlo jednoduchý recept, ktorý sa dá takto pripraviť. No a ja budem rád, ak sa vám videjko páčilo, lebo však nie je problém niečo navadiť v prírode, ale ťažké je to tak natočiť. Sa mi to páči, aby ste všetko videli, čiže to už, na to už treba aj veľa času a to zabere, ale človeka to baví, aspoň som v prírode. No, teraz musím nejako prebrodiť tento potôčik. No, čakajte. No, hádam už dobre. No, takže budem rád, priatelia, jak ma oceníte, nájdete si tú chvíľočku, dáte tam like, kto chce nejaký ten komentár, nehryziem a človeka to vždy poteší za tú snahu, koľko človek tomu venuje času a keď si človek nájde aspoň tú 1 sekundu na ten like. A to bude všetko, priatelia. A my sa samozrejme vidíme zase niekedy na budúce pri nejakom tom videjku z prírody. Tak uvidíme, dúfam, že nám zase nasneží. Bo nasnežilo, zasa to potopilo, takže nevadí. Tak sa držte a
Vidíme sa potom na budúce. Čaute. Не можу, мамочко.